Ahojte ľudia, dneska si poďme niečo zahrať, nech si pôjdeme niečo zahrať, tak vám doporučujú môj TikTok. Toto je môj TikTok, aby ste videli. Natáčam tam takéto videá, mám zatiaľ len 2 videá, 2 lajky, tak to proste spíjaj, to je môj TikTok. Ideme proste na to, není čo si zahrať. Takže dáme veľkú hru, ale jakú? Ja by som si skúsil dať. Natočíme túto a skúsime vlastne toto. Urobiť niečo. Takže dáme na to. Dáme na to, máme to. Dáme to. Teď na to. Vypravený. Dáme na to ide. Takže jdeme na to. I'm so bored. Shoot. Here we go again. Yay! Easy does it. Wow! To mohlo víc. Oh man! Oh no! Oh, come on! Inú hru. Dáme Roblox. Že nám pôjde. Áno, dá. Toto je moje meno, lidi. Toto je moje meno. P-T-I-R-X-K-Č P-T-E-R-I-C-X-K-S-P-D-J-D-B-J. Som ja, po prípade. Si zahrám Brookhaven. A pôjdeme vlastne na to. Ja moc nehrávam Roblox a nehrávam to moc často. Takže hrávam to iba niekedy, keď sa mi zachce, ale nehrávam to moc. Tak teraz som vám chcel ukázať, že jak vypadám, jak vypadám v tejto hre. A jak proste vypadám v reálnom. Toto som ja, reálny padák.
No a proste teraz mi to seklo. Seklo mi to, no. Takže ak vypadám. Ďak, týpek. Potom som ja po prípade. Takýto týpek ešte vlastne, pokiaľ sa mi načítajú, ale to nevadí. Ja si zoberiem po prípade vlaku káru. No, ja budem mať bike. No, idem. Ja proste kámu na bajku. Letím. Pojďme otočku. OK, takže ja si myslím, že na bajku sme zaprašli. Tak ja si jdu koupit nejaký barák, že či bude veľký. Takže ja si kúpim. Sledujete doktora Popa, youtubera, tak ja ho pozdravám. A on si kupoval jeden taký nedorobený dom, ako keby. Tak ja vlastne si to kúpim tiež. A jak ste videli, tak ja som vám na začiatku videa ukazoval môj TikTok. Takže okamžite na ho pozri a dávaj, sleduj ich. Lebo je moc dobrý a mám tam zatiaľ iba 2 videá, ale točím tam skoro často, tam točím videá, takže by si na ňo mohol kúknúť. Tento barák myslím, viete ktorý? Áno, určite viete ktorý, keď to pohral. A vlastne že to sledujete. No tak poď. Nejde kliknúť, no nevadí. Zrušíme si barák. Postavíme nejaký iný. Tento mal síce doktor Pop. Som video. V tejto kačbode bolo nasraté, si pamätám. Fuj. Čo tam je nasraté? Fuj. Tam je nasraté. Fuj. Tak nie. Ty zruším dáme si iný barák. A jaký je ale? Tak ako v podstate mám. Tak ja si dám tento. Proč nejde? Proč nejde, vole? No nevadí, tak budeme bez domu. Ale prečo to ostatným youtuberom jde? Mi to zrovna nejde, chápeš? Ja si zmením čas, jak to půjde vůbec. Nevím, jak to youtuberi dělají, že si změní čas, ale nevím, jak to robí. Ja prostě nevím, jak to robí. Podľa mňa, oni to ako prepracovali. Oni to proste prepracovali a robia na to streamy. Alebo streamujú a tak robia na ďalšie kámy, ja neviem. Skúsime to, že akože ten čas. Ale nemusíme, lebo je 8 hodín ráno, takže dáme dolu. V prípade je tu vlastne priprogramovan a po prípade ešte nevyšiel ani vianočný update vôbec. Vôbec nevyšiel update vianočný a ja som na to ja som myslel, že vyjde, ale nevyšiel.
tak teraz si to skúsime urobiť, ten vianočný update. Po prípade si to skúsime urobiť. OK. Gule, hej. Bereme, áno, máme. Dnes, mamu. Jasné, to bude v roku darčeky. Jak tu, áno, toto. Tu je ten stromek. Tu dám takto dárky. Ďalšie dárky. To bude snehuák. To vypadá úplne blbé, ale nevadí. Vypadá to blbé, no. Blbé. Skúsime to takto, hej. A urobíme tohto stromček. OK. Vypadá to cool. Ale iba trochu. Tu budú tak sviečky. A tu preto dám lip. Máme to. Máme takýto vianočný updateik. Sme si urobili sami, úplne, ale že sami. To urobíme teď, ale neviem, ak si dáva sneh. Tak ideme to teraz zistiť, no. Ja po prípade Roblox moc nehrávam. To som fanúšik Robloxu stále. Čakal som na Roblox, keď som točil ešte len Roblox, tak som na to veľmi čakal. Na ten vianočný update, ale nevyšiel, ale moc nehrávam ten Roblox, takže neviem ani v podstate, že čo. Tak no. No a ideme sa niekde pozrieť. Dáme napríklad pred školou niečo skúsime. Ja sem dám to je mŕtvou napríklad. Tak sem. Alebo na jedno. Tak videli ste, že ak sa to dá urobiť, pokud by ste chceli tiež toto urobiť, alebo takýto vianočný svoj update, tak vyskúšajte, ja vám to doporučujem a ja sa s váma loučim. Takže ideme vypnúť hru. A ja sa s váma loučím. A zatím čus.